Na Slovensku sme prvý projekt Ťahanovce, hej, tam vlastne taká, čo boli tie prvé 23 dedín bolo a tam vlastne pán Kráčik mi poprosil, že buď tak dobrý sa pozrieť na Ťahanovce, čo sa tam deje, tak som tam našiel 2 ľudí, čo zabíjajú količky, tak som im povedal, choďte predstaviť, ja tu robím dačo svoje. Tak ideme sa na to pozrieť, pán starosta, či to funguje? Môžeme sa na to pozrieť, teraz síce je slnečno, ale verím tomu, že aj počas dažďa, keď ste došli, tak by bolo vidno toto, čo je ten systém vlastne schopný. Musíte to zrekultivovať, a tak sme to rozrývali bagrom, musíte to zrekultivovať, aby tá pôda začala zase žiť, aby sa tam zdržala voda, ale bez vody vlastne na tom svahu, na zútnenej pôde sa nejaká voda neudrží, tam nič nerastie. Tak vám ukážem v teréne, že vlastne tam, kde boli staré lesné cesty, tam vlastne nič nerastie, len trošku vyrastie, také tenké odumrie, vyrastie, odumrie. Tu sme tak kde, tu sme tak kde. Prejdeme tu, po tejto narušenej ceste. Na našej ceste dostávame sa tu. Tu som dotiahol pána starostu po daždi, keď začali tie dažďa, keď nám začala voda pretekať cez tie hrádze nasypané. Polovičky marca. No to bolo asi koncom marca. Hej. A tu vlastne prišiel, ja som ukázal, že tu musíme začať robiť, chodte to vybavovať za riaditeľom, lebo tieto cesty musíme narušiť. Takéto obyčajné kopčeky spôsobili to, že lesná cesta zmizla, voda taďal to už netečie. Tu jak bager potiahol, tu aj popraskalo toto sme tu nechali a zase je tu pevné, aby nastala erózia, zase tu bager dali, tu zase potiahol, toto zase popraskalo a tak to išlo ďalej. Tam to uvidíme ďalej na zemi, vidíte, že všetko je popraskané, prakticky všetko, keď tu voda stá, už vsiaka tá voda, už aj do toho narušeného tu vsiaka tá voda. Vidíte, všetko je narušené. Vlastne lesný ekosystém znova sa prebudí, nabudí a vidíte aj ten život, či už flóry alebo fauny, je podstatný. Aha, vidíte, aká mokrá hlina a tu bolo sucho. Pri kopaní to bolo úplne suchá hlina. Čiže keď tam bola cesta, bola suchá, čo? Áno, to bolo vidno. Tak sme robili v Pile, deň po povodni, na lesnej ceste tam bola suchota. Tam bol ten hydrológ, aj ten pán kameraman, tam sme merili s takými kopačmi, sucho 5 mm pod úrovňou, pod vrchou cesty bolo všetko suché. A tu podívajte sa, všetko je mokré, voda ostala tu, nikde neutiekla. Všetko ostalo tu. Niekoľko kilometrov ciest sme narušili, a v podstate ten pilotný efekt nabralo. Samozrejme, pokiaľ by sme to urobili v celom mikropovodí nášho Ťahanovského potoka, verím tomu, že povodne niekoľko rokov by nemuseli byť. Samozrejme, či to bude 100-ročná voda, 1000-ročná voda, to sa neodvážim povedať, ale viem, že tá voda vsakne do toho povodia. Tuto vidím, že to je komplet celé rozrušené, bývalá cesta. A sú tu rastliny, to je, jak dlho je to tu? No tak toto je vlastne od konca marca, vlastne tu sme začali. Počkajte, od konca marca tohoto roku? Áno, áno. A to už takto sa mení? Za 2 mesiace, vlastne keďže tá pôda dostala vzduch a vodu, tak v podstate nič viac netreba k tomu bujnému životu, len slnko. A to prišlo. Takže vlastne takto vyzerá, áno. Po 2 mesiacoch zazelená, bývala ujazdená lesná cesta. Pán Válo, vy ste taký, že stvoriteľ. Poďte tu bližšie, ja vám ukážem teraz. Tak tu voda stekala odtiaľ a stade pretekala tam do toho potoka. Poďme k tomu potoku. Poďte sa, čo tu voda narobila. A teraz čo sa stane, čo by sa stalo, keď sme to nechali tak a tu si dáme dole hradsku. Vlastne hradsku zaniesie ten štrk, voda premie a uteká ďalej. Takže my musíme vodu zadržať hore. Chceme, nechceme, musíme zadržať tak, jak tu ste videli, ináč ju nezadržíme. Aby nedoplávala až sem. Aby nedoplávala sem, bo tu už je ťažko chytiť. Nedotiekla teda. Nedotiekla, tak. Nie, tu je ťažko chytiť to. Len sa na to poďte, čo treba urobiť. Keď už tu vodu dostávame, to vie v ako veľkom množstve, tu počas tých lejakov a tak. A to všetko sa zbieralo po tých cestách, jak sme my prechodili, tak všetko tu zbieralo, tu sa to stekalo, z tejto strany tu. No nie všetko, čo bolo odrazené, ale to vidíte, čo to vlastne. Povymývané korene a vlastne všetko toto tieklo. Ešte posledné znaky marcových, ešte pred našich realizačných prác je tam nanosený štrk vlastne v tom korite, je dosť vidno. Sme v lese, kde vlastne sa na Slovensku po prvýkrát urobil taký experiment, že sa rozrušili tie lesné cesty. Aký je výsledok? Výsledok je podľa mňa veľmi viditeľný a hmatateľný doslova, lebo tá voda je zadržaná v lese. Má to svoj význam, má to svoj efekt. Ja si myslím, že každý odborník, ale aj laik vidí, že toto môže zabrániť, alebo toto sú účinné kroky proti povodňam. Pre mňa je to jasné. A dajú sa tie lesy podľa vás zachrániť? Dajú. 100% sa dajú zachrániť. Musíme začať už dnes. A keď nezačneme? Neviem,
bojím sa, že kedy to bude neskoro. My sme vlastne, taká bola rovnováha tejto príde. My ju nakláňame a kde sme dneska, neviem. Možno už prídeme tak, že sa to prevalí a už bude koniec. My to musíme dostať naspäť. Na čo teraz myslíte? Asi, že jak to bude všade pekne. Keď sa to všetko robí.